oslobodení. Vykúpenejší by ste museli vyzerať vy vykúpení, keby ste verili v svojho vykúpiteľa. Toto horké slovo Kristu nepriateľského filozofa Nietzscheho zasahuje moje srdce ako úder do tváre a naplňa ma hanbou a bolesťou. Je až príliš pravdivé. Zaiste nevidí onen protivník do víťazného života mnohých kresťanov, ktorí v skutku a v pravde sú vykúpení Ježišovou krvou od svojho márneho spôsobu života zdedeného po otcoch. Ale predsa to cítime a chceme sa pod tým skloniť. Vykúpenejší, voľnejší od všetkých pút by sme mali byť, ktorí máme takého mocného vykúpiteľa. Oslobodený od nás samotných a nášho egocentrizmu, našej sebalásky a svoj vôle, voľný od pút hriechu. Niečo z tohto oslobodenia zakúsili všetci, ktorí vo viere uchopili záchrancovú ruku. Ale treba bdieť a modliť sa, aby sme vždy hlbšie prenikli do tajomstva vykúpenia. Vždy plnšie sa nechali Pánom oslobodiť od všetkého, čo nie je On, čo On nechce. V našej slnečnej sústave je len jedno slnko, od ktorého k našej zemi prúdi svetlo a teplo v bohatej plnosti. Okolo neho krúžia všetky planéty podľa určitého poriadku dňom i nocou. Ak by sa stredobodom stala nejaká obzvlášť pekná hviezda, celý systém by sa dostal do neporiadku a zmetku. Tak je to aj v duchovnej nebeskej slnečnej sústave. Náš Boh vo svojej svätej trojedinosti je naším slnkom. Ak je v našom vnútornom i vonkajšom živote všetko vo vzťahu k nemu tak, že ho milujeme z celého srdca, z celej duše, z celej mysle a zo všetkých našich síl, potom je v našom dennom živote prítomná pravá harmónia. Potom sa všetky hviezdičky pozemskej lásky a priateľstva celkom samozrejme zaradia pod všeobsiahlu Božiu lásku. Aj iné dary a požehnania, pôžitok z umenia a vedy, poézie a hudby, obdivuhodná krása prírody v horách i dolinách, v lese i v mori, všetko je zjasnené, keď to osvecuje nebeské slnko. Otec rád vidí, keď nás pozemské šťastie robí radostnými a vďačnými. Ale On musí byť všetko vo všetkom. Čo nám je väčšie a milšie ako On, zatemňuje Jeho svetlo a prináša nám biedu a noc. Čo vstupuje medzi slnko a zem, prináša so sebou zatmenie slnka. O, nech len stvorených vecí žiadny tieň nám neprinesie zatmenie Boha. Vraví sa, že Hospodin je žiarlivý na našu lásku a pritom sa uvádza text. Až po závisť túži po nás duch, ktorému dal prebývať v nás. Jakob 4.5. Áno. Túži po nás, ale je to pre nás. Ono zvláštne slovo o nesebeckosti Božej má úplné oprávnenie. Túži po nás a chce nás celkom vlastniť, pretože vie, že sme len vtedy úplne šťastní, keď nám On je všetkým. Príliš mocná závislosť na človeku prináša nepokoj do srdca. Závislosť na Bohu prináša pokoj a silu a dáva aj pozemským vzťahom najkrajší lesk. Kto robí všetko pre Ježiša a v jeho spoločenstve, slúži tým najlepšie aj svojim domácim. Nemáme menej milovať ľudí,
ale viac Pána. Ešte by som chcela vzťah Božej lásky k ľudskej ilustrovať na inom obraze. V pôvodnom izraelskom stane a neskôr v nádhernom jeruzalemskom chráme boli tri vyznačené oddelenia. Predsieň, svätyňa a svätyňa svätých. Predsieň by som chcela prirovnať k širokému kruhu všetkých ľudí, obzvlášť tých, ktorých poznáme a s ktorými žijeme. Ktorých milovať je našou povinnosťou a prednosťou. V svätyni nachádzame tých, ktorí sú s nami spojení zvláštnymi pokrvnými zväzkami alebo skrze duchovné spoločenstvo. Ale v svätyni svätých našej bytosti, v mieste našej najhlbšej vzývajúcej lásky, smie bývať len jeden, náš Boh a Pán. Žiadna pozemská noha nesmie vstúpiť do tejto siene. Všetko, čo sa chce postaviť vedľa Pána a odviesť naše myšlienky a túžby, je modla. Ako dojímavý príklad nám môže slúžiť ojedinelý príbeh zo sveta zvierat. Istý prírodovedec pozoroval raz vo vysokých horách orla, ktorý odpočíval na skalnatom vyčnelku a potom znovu mohutne vzlietol. Kráľovsky vystúpil do výšky. Čoskoro však bol let neistý a kolísavý a po niekoľkých úderoch krídlami padol krásny vták mŕtvy na zem. Čo sa stalo? Orol si vysviedil ako korisť malú kunu a chcel ju vziať do svojho hniezda. Ale zvieratko, ktoré držal v pazúroch a tlačil si k prsiam, ho tak ostro a hlboko uhryzlo do oblasti srdca, že orol vykrvácal. O, ty k sláve povolaná duša, vezmi so všetkou vážnosťou svoje vysoké povolanie. Chráň sa, aby si neobjímala veci tejto zeme, ktoré ťa oslabujú a odvádzajú od cieľa. Chráň sa pred malými kunami. Odhoď, odtni, otrni to, čo ti chce prekážať v lete. Ty, orlia duša, ponáhľaj sa neochvejne k nebu. Po týchto všeobecných úvahách, ktoré som chcela vyjadriť, sa vrátim späť k mojej vlastnej úlohe a chcela by som zdôrazniť, ako obzvlášť dôležité pre nás starnúcich ľudí je byť skutočne oslobodený od pozemských vecí. Človek by si myslel, že to sa rozumie samo sebou, ale skúsenosť učí opak. Tisícoraké sú putá, ktoré nás chcú pripútať k tomuto svetu, ak nie sme vierou pripútaní k neviditeľnému. Áno, kto túži po nebi, má sa od pozemského čoraz viac oslobodzovať. Božie vedenie jeho deťom slúži na to, aby sa oslobodili od pominuteľného. Skrze rozličné skúsenosti a utrpenia pomáha ich slabosti, kyprí pôdu, v ktorej strom zapustil príliš pevne korene a prebúdza v srdci silnú túžbu po dokonalosti, ktorá je a bola počas celého trvania kresťanstva ich najhlbšou požiadavkou. Vždy viacej ich tiahne k nepominuteľnému. Tiahne ich k nepoškvrnenému a neporušiteľnému dedičstvu, ktoré im je zachované v nebesiach. Blahoslavení sú, ktorí túžia po domove, pretože oni dôjdú domov. Najkriklavejšia forma lipnutia na pozemských statkoch vystupuje na povrch pri umieraní lakomca. O tom som počula otrasné veci. Ako strašne musí byť človeku, keď sa musí zriecť svojej modly, ktorej dlhé roky všetko obetoval, a chudobný a sám prejsť do neznámej večnosti.
ale človek nemusí byť lakomec, aby skrytým spôsobom predsa len lipol na peniazoch. Existujú celkom jasné zlaté reťaze, ktoré prekážajú letu duše a viažujú k prachu zeme. Často sa skutočne detským spôsobom ukazuje lipnutie na malých pozemských veciach. Tak jeden pastor rozpráva o istej chudobnej krajčírke, ktorá mu vyznala, že sa takmer nemôže oddeliť od krásneho kra geranie, ktorý so zvláštnou starostlivosťou pestovala. Otrhnutie jej sťažilo umieranie. Podobné niečo možno pozorovať u mužov a žien, ktorí takmer nepochopiteľne nemôžu svoje srdcia a myšlienky oddeliť od pozemského majetku a svetských nádejí. V protiklade k hore uvedeným prípadom vystupuje pred môj duchovný zrak milá postava mladej ženy, ktorá niekoľko rokov po svadbe tak ťažko ochorela, že bolo treba myslieť na najhoršie. Samozrejme sa jej myšlienky zaoberali predovšetkým milovaným manželom, ale jedného dňa jej prišlo ťažko myslieť na to, ako pekne a útulne je jej nový domov zariadený. A zdalo sa jej, že je škoda, keď ho musí tak skoro opustiť. Tu jej neočakávane vystúpil pred vnútorným zrakom obraz, ako patriarcha Jakob dostal správu, že jeho syn Jozef žije a necháva ho so všetkými, čo mu patria, pozvať, aby prišiel k nemu do Egypta. Jozef veľmi láskavo pripojil: nebanujte za svojim zariadením, lebo najlepšia časť krajiny bude vaša. Slovo nasmerovalo pohľad chorej od všetkej pôvabnosti zeme tam k sláve nebeského otcovského domu a naplnilo jej srdce tichým pokojom. Rada pripájam, že tá choroba neviedla k smrti, ale skončila sa ku cti Božej. Samozrejme, o mnoho hlbšie ako zanechanie pozemských vecí siaha myšlienka na rozchod, keď ide o milovaných ľudí. Predsa však práve tu je zretelný, ako bolo už vyššie spomenuté, veľký rozdiel medzi tými, ktorí modlárskym spôsobom lipnú na svojich milovaných a tými, ktorých životná láska korenila v Bohu. Nevysloviteľná bolesť odlúčenia a straty nie je menšia, ale útecha je väčšia. Vonkajšie okolie je temné, ale vnútorné svetlo žiari jasne, pretože kde je Ježiš, je jas. Pozemské puto je rozviazané, ale hlboké duchovné spojenie zostáva, pretože zostáva ten, ktorého láska na veky spája tých, čo sú jeho. Preto smieme povedať: o, nehľadajte v diaľke tých, ktorí zosnuli v Pánovi. Odpoveď vám dáva jasnú. Oni navždy u neho sú. U Krista nie v diaľke mŕtvej, nie kde si v sna noci temnej. U Krista, ktorý v každý čas, ako povedal, je pri nás. U Krista tu, u Krista tam, blažené miesto stretnutia. Odlúčenie nie je večné, len sú už na inej strane.
oslobodený od vlastnej bytosti, pevne spojený a napojený na Pána, tak sa blažene kráča aj utrpením.